Aké máš záujmy a ako by si ich chcel využiť pre svoju komunitu? Pre komunitu Dražovčanov? Áno. Moje záujmy je to už, čo som prvýkrát spomenul, čo som spomenul v tej časti o tých odpadoch, je to, že pomaly učiť spoluobčanov, aby nevyhadzovali organický odpad, ale ho doma kompostovali v rámci možností vo svojich záhradkách. Tým vlastne prispejú aj k tomu, že mesto bude produkovať menej odpadu. Tým sa zníži aj množstva pohodných hmot, ktoré treba na prepravu, a tým vlastne Dražovce prispejú aj k takému globálnemu prospechu na znižovaniu emisí. A budú Dražovce vďaka tomu bohatšie? Aký to má finančný dopad? Finančný dopad by to mohlo mať taký, ak by sa počase ukázalo, že sa tu produkuje menej odpadu. A ak by sa to stalo, ak by sme si to finančne vyhodnotili, tak by sme mohli presadzovať znižovanie poplatkov za odvoz odpadu. Áno.